Keno 10 boli vyžrebované tieto čísla. 2 9 13 22 26 27 29 37 45 47 49 51 56 58, 60, 63, 65, 70, 76, 77, Keno plus číslo 56. V hre Keno Joker bolo vyžrebované 6 číslie. 3, 0, 5, 3, 6, 5. V hre Extra výplata boli vyžrebované tieto čísla. 4, 5,
6, 12, 22, 24 a z druhého osudia číslo 1. Na záver vám ponúkame prognozy výhier.